Čaute. Určite sa vám stalo, že ste jazdili v nejakom neznámom teréne, zrazu sa ten terén pred vami pekne zalomil a boli tam switchbacky. No a ako si ste sa nevedeli toho poriadne trafiť a razom bol celý flow preč, takže dneska si povieme zo pár tipov, ako sa do týchto switchbackov napasovať a prejsť ich hlavne bezpečne. Určite ste už videli videjka, rôzne extrémne videjka s rôznymi šialenými prejazdmi switchbackov a dneska sa pozrieme na takú tú základnú techniku, ktorú môže použiť každý a najmä v neznámom, prípadne strohom teréne, kedy je prvorada najmä tá bezpečnosť. Čo mne osobne veľmi pomáha pri zvládaní týchto strmých zákrut a najmä keď je to strmý a technický terén, je rovnováha. Možno si pamätáte videjko o trackstande, ktoré sme robili a práve trénovanie tohto vám vie veľmi pomôcť aj v takýchto úsekoch, pretože tá rýchlosť do toho najazdu je naozaj minimálna. A ak nechcete dať dolu, hneď nohu dole, tak je fajn, ak viete ten bicykel chvíľku udržať bez toho, aby ste prerušili tú jazdu. Takže ten trackstand výborne pomáha a najmä aj v takýchto utiahnutých zákrutách. Takže tá rovnováha je dôležitá. Samozrejme, vždy je super, ak máte možnosť si ten trail poznáte a viete, aký ten switchback zalomený a akú rýchlosť tam máte zvoliť, ale ak ste v nejakom neznámom teréne, tak základom je vždy nájazd. Takže ako náhle vidíte, že sa to pred vami začína lomiť, snažte sa nájsť tú najširšiu možnú stopu, teda neísť priamo vnútrom, ale už pred začiatkom toho switchbacku pekne trošku nadísť a snažiť sa pekne obísť čo najširšou stopou. Takže to je ten úplný základ a to vám zrejme najviac pomôže pri tom jazdení. Veľmi často sa vám stane, že ten nájazd neodhadnete, prípadne v polke zistíte, že si nie ste úplne istí a práve vtedy opäť využijete rovnováhu a môžete postupne pomaličky púšťať tie brzdy a uvidíte, ako vám to vyjde, takže nie sa to pustíte a skončíte niekde dolu, ale môžete to pekne korigovať a takto pekne ten pomaličky v kúskoch tú zákrutu prejsť. No a na budúce už keď pôjdete, budete vedieť, ako rýchlo zvoliť a pôjde vám to zase lepšie a rýchlejšie. Základom pri tom prejazde je správna poloha tela, takže opäť mierne vzadu, záleží teda od sklonu terénu, ale pekne sa na tom bicykli uvoľnite, nechajte mu možnosť pod sebou pracovať a manévrovať. Opäť výbornou pomôckou je teleskopka, ale druhou vecou je aj poloha pedálov. Môžete ísť napríklad v vodorovnej polohe, lepšie bude balancovať a naopak, ak je ten prejazd trošku rýchlejší a trúfate si na väčšiu rýchlosť, môžete zatlačiť to vonkajšou nohou a podporiť grip tých kolies. Samozrejme, čo vôbec nerobte, je to, aby ste išli do toho switchbacku s vnútorným pedálom dole a následne chytíte nejakú skálu, koreň a vás to krásne katapultuje, takže na to si dávajte pozor. Takým tým tipom na prejazd, najmä tých utiahnutejších switchbackov, je schopnosť vedieť odhodiť zadné koleso. Je to celkom šikovné, keď máte naozaj málo miesta. Ideálne je to predtým nacvičiť niekde na rovinke, vyskúšať si to, ale naozaj to nie je nič ťažké. Pomôžete si trošku prednou brzdou, prenesiete váhu s citom na to predné koleso a odhodíte bokmi to zadné. Čo zrejme zistíte je, že ako ja mám ten problém, že do jednej strany sa mi to robí jednoduchšie ako do tej druhej. Mne sa ľahšie koleso odhadzuje do prvej strany, naopak ťažšie do ľavej, takže to sa snažím trošku zlepšiť, ale tento problém je úplne bežný, s tým si nemusíte robiť hlavu, stačí iba trénovať a naopak vám to vie výborne pomôcť, takže to je celkom fajn tip. Tretou vecou, ktorá vám vie pomôcť prekonať nejaký ten switchback, je trošku si pomôcť šmíkom zadného kolesa, ale opäť treba zhodnotiť tú situáciu. Šmikovať zbytočne na nejakom takomto tráve alebo podobnom podklade je zbytočné a nemám to rád osobne, keď sa jazdí šmikom každá zákruta, ale naopak, ak je ten podklad štrkový a ten šmik sa na tom jednoducho robí, najmä kamenistý podklad, štrk a tak ďalej, tak to môžete využiť a opäť vám to umožní lepšie zvládnuť a lepšie sa do tej zákruty poskladať. Takže nie je hanba, ak sa vám to na prvýkrát nepodarí. Ak si nie ste istí, tak z toho bicykla zlezte, pozrite si tú zákrutu, skúste sa s tým trochu pohrať, dajte si prípadne nižšie sedlo, ak nemáte teleskopku, čo vám tiež je rovnako pomôcť. A dôležité je to skúšať a myslím, že keď to zvládnete, tak budete mať naozaj z toho radosť a taký ten dobrý pocit, keď prijete nejaký ten náročnejší úsek a myslím, že to je to najdôležitejšie. Takže jazdite, skúšajte a čaute.